Dobrý deň. Pozdravujem vás z Podcitna, z Banskej Štiavnice, zo súkromnej základnej školy Bakomi. Volám sa Iveta Chovanová a pracujem ako asistentka výtvarnej výchovy a techniky. Súkromná základná škola Bakomi realizuje inovatívny koncept vzdelávania s akcentom na individuálne potreby detí a kreatívne rozvíjanie ich potenciálu. Škola podporuje rozvoj spolupráce, komunitnej socializácie, solidarity a sebaúcty. Základy vzdelávacieho programu školy sú v medzipredmetovom blokovom vzdelávaní, ktoré nás naplňa, teda dúfam, že nielen nás, ale najmä naše deti, našich žiakov. Vzdelávací blok Stomachion alebo Archimedov hlavolam bol realizovaný v rámci edukatívno-tvorivého projektu Performance s matematikou, ktorý podporila nadácia Západoslovenskej energetickej spoločnosti a sme veľmi radi, že sme našli takýto priestor na naše vzdelávanie. V programovom bloku deti tvorivo pracovali s matematikou, s geometriou, výtvarnou výchovou, technikou. To všetko okorenené dejepisom a štipkou geografie. Deti, žiaci z 5. až 9. ročníkov si zadanie naozaj vychutnali. Podľa jednoduchej Archimedovej šablóny si vytvorili vlastné originálne, výtvarne zaujímavo spracované hlavolamy. Hotové skladačky ocenili aj naši najmladší žiačikovia, deti z prvého stupňa, ktoré skúšali rôznorodné možnosti tejto hry, skladali zvieratka, rastliny, rôzne svoje predstavy. Pozývam aj vás. Odhalte tajomstvo Archimedovho hlavolamu a prostredníctvom našich videí s nami zdieľajte takúto kreatívnu radosť. Ďakujem, pozdravujem. Stomachion alebo Ostomachion, Archimedov hlavolam. Prostredníctvom Archimedovho hlavolamu príjmite pozvanie na výlet do staroveku, v ktorom sa formovali základy vedeckého poznávania sveta. Archimedes bol výnimočnou osobnosťou. Bez veličovania genius starovekého sveta, vizionár, vedec, matematik, fyzik, astronóm, filozof. V Syrakúzach, Archimedovom meste, učenca pripomína aj súčasná plastika, ktorá naznačuje príbeh okolnosti vzniku jeho zásadného fyzikálneho zákona. Heuréka, našiel som. Historka, ktorú dozaista poznáte. Archimedes na podstatu základného zákona hydrostatiky prišiel práve počas kúpeľa vo vani. Dlho premýšľal nad úlohou, ktorou ho poveril syrakúsky král Hieronym. Král mal podozrenie, že klenotník, ktorý mu zhotovil zlatú korunu, ho podviedol. Primiešal do zlata striebro. Koruna bola bohato tvarovaná. Tu je. A bolo veľmi problematické určiť jej objem. Ako podozrenie dokázať? Archimedes sa počas kúpeľa sústredil na pozorovanie hladiny vody vo vani, do ktorej sa ponoril. To bol kľúč k riešeniu úlohy. Archimedes bol v tranze. Vyskočil z vane a pobehoval nahý po meste s výkrikmi Heuréka. Ako to dopadlo s korunou? Najprv vyvážil na váhach kráľovskú korunu zlatom, potom striebrom. Zlato ponorené do vody zdvihlo hladinu do určitej výšky. Striebro zdvihlo hladinu trochu vyššie. Hieronymova koruna zdvihla hladinu vyššie, oveľa vyššie ako zlato.
Z toho vyplynulo, že v korune bola príme striebra, možno aj iných menej ušľachtilých kovov. Klenotník naozaj podvádzal. Heureka, toto grécke slovo sa používa aj dnes na celom svete ako radosné zvolanie pri nečakanom objave niečoho. Archimedov zákon tiež platí dodnes. Teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná váhe kvapaliny vytlačenej telesom. Archimedes pochádzal zo šlachtickej rodiny vzdelancov, Gréci. Jeho rodiskom boli Syrakúzy, mesto na juhovýchodnom pobreží ostrova Sicília. Archimedov otec bol Fédes, významný astronóm. Meno Archimedes v preklade znamená železný um, a to dobre vystihovalo jeho vlastnosti. Bystrosť, zvedavosť, cieľavedomosť. Archimedes intenzívne študoval v Egypte, v Alexandrii, najvýznamnejšom vedeckom centre antického sveta, kde sa sústreďovalo, koncentrovalo staroveké poznanie. V slávnej alexandrickej knižnici boli zhromaždené všetky vtedajšie významné práce vedy a kultúry. Matematiku sa napríklad učil u následovníkov veľkého geometra Euklida. Po návrate do rodných Syrakús zasvetil svoj činorodý život inovatívnym výskumom a pokusom. Nerušte moje kruhy. Je to ďalšia legendárna veta. Vraj, legenda hovorí, že Archimedova posledná. Keď počas punských vojen Rimania pod vedením generála Marka Claudia Marcella obliehali Syrakúzy, generál dal rozkaz, že Archimedovi sa nesmie skriviť vlas. Jeden z rímskych vojakov však vtrhol práve do domu Archimeda a našiel ho pri tom, ako do piesku kreslí matematické diagramy. Sústredený učenec si nevšimol prítomnosť vojaka. Riman mu zakázal kresliť a vtedy prekvapený Archimedes vyslovil slávnu vetu. Nerušte moje kruhy. Agresívny vojak ho prebodol mečom. Archimedes mal vtedy 75 rokov. Rímsky generál Zátres popravil vlastného vojaka a Archimedovi údajne vystrojil okázalý pohreb. Mesto Syrakúzy bolo založené gréckymi osadníkmi už v 8. storočí pred našim letopočtom. V roku 2012 pred našim letopočtom ho Rímania po dlhom obliehaní dobili a pod ich nadvládou bolo mesto dôležitým obchodným prístavom medzi východnou a západnou časťou Rímskej ríše. Mesto miluje svojho rodáka. Má tu viacero svoch, nechýba ani Archimedovo múzeum. Archimedes bol naozaj všestranný vedec a mysliteľ. Avšak geometria bola jeho životnou vášňou. Pokladal ju nielen za abecedu hmotného sveta, v ktorom žijeme, ale aj celého vesmíru. Za životopisné údaje o osobnostiach staroveku vďačíme gréckemu filozofovi a historikovi Plutarchovi. Medzi inými opísal aj životnú cestu a osobnosť Archimeda. Učenec bol posadnutý geometrickou teóriou známou ako kvadratúra kruhu. Objavil konštantný vzťah medzi obvodom aj a priemerom kruhu, ktorý stanovil na hodnotu 3,14, dnes ju poznáme ako pi, alebo Ludolfovo číslo. Archimedes sa svojou vynaliezavosťou pričinil aj o obranu Syrakús pred rímskymi vojskami počas punských vojen. Rímanov svojimi prototypmi
vojenských zbraní pripravoval o rozum. Triasli sa pred jeho katapultami, gigantickými žeriavmi s kamennými závažiami a kladkostrojmi, ktoré likvidovali nepriateľské lode ako detské hračky. Až neuveriteľne pôsobia popisy zariadenia, prostredníctvom ktorého dokázal odpaľovať lode na diaľku. Využíval odraz slnečného žiarenia, ktorý sústredil na parabolické obrovské zrkadlá umiestnené na pobreží a dokázal tak vyvolať požiar na lodiach. Legendárne odpaľovanie lodí na diaľku vidíme na nástenej malbe zo 17. storočia. Experiment realizovaný vedcami a študentami z Massachusettskej univerzity v roku 2005 potvrdil, že Archimedova zbraň, slnečná zbraň, naozaj mohla byť funkčná. Nie je to teda len legenda. Strich. Sme v 20. storočí. Dánsky spisovateľ a literárny historik Johan Ludvík Heiberg počas svojho vedeckého bádania v roku 1906 objavil v tureckom Istanbule v knižnici Metochion ilustrovaný stredoveký rukopis. Kniha z 13. storočia bola napísaná na pergamene a obsahovala modlitebné texty nazývané palimpsest. Kniha však priniesla nečakané prekvapenie. Pergamen je materiál, ktorý sa používal na tvorbu kníh. Je to upravená koža z ovečiek a kôz. A do 13. storočia sa používala bežne na miesto papiera. Pergamenové ručne napísané knihy boli veľmi drahé, preto sa často recyklovali. Staršie texty sa preškrabali a autor, písar, atramentom naniesol ďalšiu vrstvu. Palimpsest mal evidentne pri pozorovaní nedokonale zoškrabanú staršiu vrstvu. Vidíme zbytky. A práve tá obsahovala cenné Archimedove poznámky a texty. Hoci nešlo o pôvodné autorové rukopisy, ale prepisy, spôsobili absolútnu senzáciu. Mimochodom, žiaľ, dozaista sa zachoval len zlomok pôvodných Archimedových textov, tzv. Kódexy A, B a C. Koncom prvej svetovej vojny sa kniha Palimpsest stratila a objavila sa až v roku 1994 na dražbe aukčnej siene Christie's. Vtedy knihu kúpil neznámy anonymný zberateľ za 2 milióny 200 tisíc dolárov. Našťastie sa neskôr vedci k nej dostali, aby ju mohli preskúmať. Expertná skupina vedcov v roku 2006 prostredníctvom metódy rentgenovej fluorescencie texty rozluštila. Text obsahoval až 7 Archimedových pojednaní, prepisy zo začiatku 10. storočia, a medzi nimi bol aj hlavolam Stomachion. Vidíme porovnanie prvej vrstvy, dokonca s takouto krásnou ilumináciou alebo ilustráciou z 13. storočia
A tá istá strana po skenovaní staršej verzie textu, kde sa zachovali práve Archimedové texty. Stomachion. Tak, tu ho máme, jeho súčasnú vizuálnu podobu. Má 14 častí, 14 mnohouholníkov, z ktorých prevažujú trojuholníky, či už pravouhlé, alebo ostrouhlé a niekoľko N-uholníkov. Dohromady sa dajú poskladať do štvorcového tvaru. Archimeda zaujímalo, koľkými možnými spôsobmi je možné variovať skladačku. Vedci zo Stanfordskej univerzity definovali až neuveriteľných 17 152 možných kombinácií. Archimedes je vďaka Stomachionu považovaný za zakladateľa matematickej disciplíny, ktorá sa nazýva kombinatorikou. Tu je výtvarná verzia Stomachionu, kde jednotlivé časti sú dekorované graficky, farebne. Takáto možnosť otvára ďalšie verzie s kreatívnou hrou. Ako si zostrojiť Stomachion? Toto je veľmi jednoduchá šablóna, schéma. Potrebujeme narysovať štvorec, ktorý bude mať rozdelenie pomocou štvorcovej siete z 12 dielikov. Môžete si zvoliť ľubovoľnú mierku, či už chcete miniverziu, povedzme centimetr na centimetr, alebo nejakú maxi verziu, ktorá bude fungovať v priestore. Niekoľko variácií skladby Stomachionu, tu ich máme 6 z tých 17 152. Archimedes nebol len vážny, seriózny vedec, ale dozaista jeho osobnosť mala aj hravý rozmer. Dôkazom je, že v spise sa našli aj takéto tvarové verzie, kreatívne verzie skladačky. Predmety, lodičky, vtáčiky, geometrické tvary, figúry, zvieratka. Obrázok evokuje tvorbu moderných, súčasných vizuálnych umelcov. Vďaka fascinujúcej náhode s nálezom stratených Archimedových poznámok a úvah svet objavil Stomachion. Jednoduchý, nadčasový hlavolam, hru, ktorá dokáže zaujať súčasného človeka všetkých generácií. Archimedov slon sa stal ikonickým symbolom jeho hlavolamu. Zvedavosť je dôležitý motor každého vedca, mysliteľa. Zvedavosť má blízko k hravosti, kreativite a objavovaniu. Archimedov Stomachion to dokazuje.